Milí diváci, je tu naša tradičná aktuálna téma. Ja sa veľmi teším, že vás môžem opäť privítať priamo z nášho štúdia, kde som obklopená trojicou pánov a diskutovať dnes budeme opäť na veľmi zaujímavú a skutočne aktuálnu tému. Práve dnes nám odštartovalo leto a už o niekoľko dní sa môžeme, alebo teda hlavne školáci sa môžu tešiť na letné prázdniny, začína sa obdobie dovoleniek a tým pádom aj príležitosť na organizovanie mnohých zaujímavých podujatí a jedno z nich štartuje už 2. júla. Štartuje v našej nedalekej obci Necpali a práve preto som tu obklopená týmito pánmi, pretože diskutovať budeme skutočne o zaujímavom podujatí, jedinečnom podujatí, ktoré sa chystá, ktoré snáď odštartuje jednu veľkú tradíciu. Verme tomu. A teda hneď na úvod, aby som privítala našich vzácnych hostí. Hneď po mojej pravej ruke je tu pán Jan Farský, ktorý je jednak autorom myšlienky, alebo teda respektíve spoluautorom myšlienky tohto podujatia. A taktiež je to správca nadácie Zdravá turčianska záhradka. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže som to povedala. Ďalej je tu s nami ďalší autor myšlienky, pán Peter Majko, starosta obce Necpali. Dobrý deň. Vítajte, nože v neposlednom rade medzi nami vítam aj pána Jozefa Harániho, ktorý je predsedom jaskyniarskeho klubu Speleo Turiec a predsedom klubu slovenských turistov Turiec. Dobrý deň. Takže, milí páni, som veľmi rada, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Poďme teda rovno k veci. Podujatie, ktoré odštartuje v Necpaloch 2. júla, nesie názov Turčianske medobranie a vodosláva. Zaujímavé podujatie, zaujímavý názov. A toto podujatie, my sme sa s pánom Farským stretli teda niekoľko dní pred nakrúcaním dnešnej besedy a viem, že toto podujatie v sebe obnáša hneď niekoľko veľmi dôležitých aspektov. Tak poďme najskôr povedať, pán Farský, čo vás viedlo k tomu, aby bolo takéto podujatie a prečo práve v Necpaloch? Tak podujatie Turčianske medobranie a vodosláva, vlastne ten názov hovorí o tých dvoch základných aspektoch, o ktorom to podujatie je. Je to o mede a najmä včelách a o našej turčianskej vode. V podstate ide o to, že a samozrejme o krajine, ktorej teda žijú tieto včely a v ktorej sa rodí táto naša úžasná turčianská voda. Ide o to, že turčianská záhradka a Veľká Fatra najmä sú návštevníkmi navštevovaní kvôli ich prírodným krásam. Ale to najväčšie bohatstvo tohto regiónu a týchto horstiev spočíva v tom, že sa v nich rodí úžasná, kvalitná a mimoriadne dobrá pitná voda. Takže v podstate to podujatie je o tejto krajine, o našej turčianskej záhradke, o tej vode, ktorá dáva život celej tejto krajine a samozrejme o včelách, a bez ktorých by tiež ako ten život a príroda proste nemohli existovať. Pán Majko, ako starosta obce Necpali, o necpalskom prameni, o necpalskej pitnej vode sa už toho porozprávalo veľa, ale skúsme teda povedať, prečo je teda tá necpalská voda, alebo prečo je ten necpalský prameň taký kvalitný, prečo. Ja som sa dočítala, že ide o, alebo teda necpalský prameň Lásce, hovoríme o najvydatnejšom podzemnom prameni pitnej vody v celej strednej Európe, ktorý sa nachádza teda práve u vás. Tak povedzme, prečo je táto voda, alebo čím je táto voda taká kvalitná? Treba podotknúť, že tá voda je krasová. Hej, vyvierači Lásce. V podstate o tej vode sa už napísalo skutočne veľa a možno to podujatie o tom, aby sme si vážili tú vodu, že ho máme. Mnoho krajín v Európe aj sveta nemajú túto možnosť, aby tú vodu mali a mali ju tak po ruke, ako máme my. Ja si pamätám výrok pána profesora ešte zo strednej školy, že skutočne musíme byť bohatí, keď sa kúpeme v pitnej vode. Hej. No a to podujatie je o tom, aby sme tú vodu, aby sme si ju vážili. Skutočne, aby sme si ju vážili, lebo za tie peniaze, ktoré dávame Turčianskej vodárskej spoločnosti, nikde vo svete pitnú vodu nekúpime. Vážime si ju dostatočne? Ja si myslím, že nie. Stav tej prírody a nechcem hovoriť o skládkach, poukazuje na to, že nie je ešte moc v povedomí, aby sme si tú vodu chránili. Aby tá príroda bola čistá skutočne. Aby sme si ju vedeli udržať aj pre budúce generácie. Lebo je to niečo, kvôli čomu sa v dnešnom svete vedú vojny a my
My sa staráme k tej vode mnohokrát, nie je dobre. Myslíte si, že práve takéto podujatie, opýtam sa teda každého jedného z vás, môže prispieť teda k tomu, že si naozaj uvedomíme, akú vzácnosť máme a aké bohatstvo teda máme a že prestaneme tou vodou, poviem príklad, plýtvať, lebo to tak robíme? Tak v podstate kvôli tomu toto podujatie robíme. Toto podujatie je podujatím pre celé rodiny. A samozrejme, my si uvedomujeme, že také najväčšie semienko tej lásky alebo proste tej pokory a toho váženia si tej vody musíme zasiať do malých detí, do školákov, no a potom už budú s tým vyrastať. Takže preto robíme toto podujatie, aby sa proste toto semienko tam zasialo. Pán Harani, váš vzťah k tomuto podujatiu, povedala som už teda, že ste predsedom jaskyniarskeho klubu Speleo Turiec, ako aj predsedom klubu slovenských turistov, teda nášho Turca. V čom bude spočívať teda vaše poslanie na tomto podujatí? No, moje poslanie, alebo naše poslanie spolu s kolegami, ktorí sa tiež zapojili do kolegovej jaskyniari aj turisti, ktorí sa zapojili do tohto podujatia, tak spočíva v tom, že pomôcť pri tomto podujatí v prvom rade ako spropagovať aj ten podzemný krása, ako to kolega Majko povedal, tak proste nie je to len, že tá voda vyviera, ale aj ešte ďalej, hlbšie sa dá zájsť a toto ponúkame v rámci tohto podujatia takú mini výpravu pre širokú verejnosť, prechod Blatnickým krasom. To je ako jedna etapa a druhá etapa zase troška po povrchu, to znamená prejsť sa Necpalskou dolinou alebo časťou Necpalskej doliny, ísť na Borišov a pozrieť sa zase na toto podujatie, na tú našu krásu zase z vrcholu Borišova. Takže je to patrične spropagované, ľudia majú záujem, prekvapujúco sme predpokladali opačný záujem, báli sme sa, či sa naplní jaskyniarske podujatie. Vyzerá to presne naopak, jaskyniarske podujatie už v tomto momente je takmer naplnené a turistické sa pomalšie naplňa. Ale to je asi preto, lebo to jaskyniarske podujatie, predsa len tí ľudia majú menej príležitosti, aby sa dostali do tých podzemných priestorov. No a kolega z múzea, kolega jaskyniar, Andrej Bendík, ten bude viesť túto časť, tú jaskyniarsku a bude to vedené akože naozaj pod odborným vedením, aj čo sa týka výkladu, aj sprievodcovstva a všetkého okolo toho. No a ja mám zase na starosti tú turistickú časť. Aby som sa ešte vrátil na začiatok, tu s Jankom Farským sme sa dali do kontaktu, respektíve Janko mňa oslovil, či by som ja vedel nejakým spôsobom prispieť k tomuto podujatiu, tak podujatie ako také sa bude odohrávať hlavne v Necpaloch a blízkosti jeho, no a toto je vlastne ako taká kvázi pridaná hodnota, aby tí ľudia troška sa nadýchali aj toho podzemného vzduchu, aj toho vzduchu hore. Predsa len akú účasť očakávate na takomto podujatí? Pýtam sa to preto, že či je obec dostatočne pripravená možno na taký nával záujemcov, pretože ja predpokladám, že to tak bude. Ja, tak to asi pán starosta nepovie, koľko očakáva. Tak keď sme zrátali, ak nám vyjde čas, tak možno tých 2,5 tisíc ľudí príde na ten prvý ročník. Dúfame do budúcich rokov, že to bude stúpať a organizácia je pripravená, môžem povedať. Ako som už spomenula, podujatie sa bude teda konať v sobotu 2. júla, tak symbolicky od 10. do 10. To znamená, že ten program, ako ja ho tu mám, ja som to povedala aj pánovi Farskému, že ešte som nevidela, že aby bol počas jedného dňa takýto mimoriadne bohatý program. Takže naozaj vidieť, že ste si dali záležať a že to organizovanie trvá už niekoľko mesiacov. No to je pravda. Myšlienka bola približne pred rokom. A príprava začala asi pred 3/4 rokom, no ale posledného pol roka v podstate intenzívne na tom pracujeme. Naozaj. Je to dosť roboty. A vieme, že v rámci toho programu, alebo teda ja viem, že je tam množstvo, povedzme, takých perličiek, alebo sú tam čerešničky na torte. Mám tu napísanú jednu, ale ono ich je tu akože z môjho pohľadu oveľa viac. Ale poďme teda povedať konkrétne všetkým záujemcom, ktorí by teda chceli prísť. Hovoríme o vodosláve, teda najskôr. Čiže akým spôsobom konkrétnym sa bude sláviť tá voda? Áno, tak celé to podujatie má niekoľko častí, ktoré sa budú vzájomne prelíňať a v podstate budú doplňať. No, vodosláva to sú vlastne sviatky vody v Turčianskej záhradke a
tam nám ide práve o to, aby sme tú vodu proste nielen ochutnali, pretože bude tam ochutnávka pitnej vody z turčianskych prameňov, ale aby sme ju aj nejako fyzicky ako cítili, najmä aj tie deti, aby sa tej vody aj mohli dotknúť, aby proste bola nejako zhmotnená. No a v podstate tá voda v Necpaloch, a to by zase skôr pán starosta vedel porozprávať, ale Necpaly sú s tou vodou späté od dávna. S tou povrchovou najmä tým spôsobom, že tam bolo niekoľko vodných mlynov. Bol tam pivovar, ktorý z tej dobrej vody varil a bolo tam dokonca papiereň, ak sa nemýlim, ktorá spracovala v podstate drevo, ale bola poháňaná vodou. No, takže toto všetko sme sa chceli zase takou nejakou hravou formou, aby sme tie deti zaujali, zhmotniť do niečoho. No a preto sme v podstate vymysleli Necpalské mlynčekovo, súťaž o najkrajší vodný mlynček. No a môžem povedať už teraz, že minimálne takých 10 krásnych mlyncov tam bude postavených. Tie detičky určite sa budú mať na čo podrieť a budú si to môcť aj teda nielen vidieť, ale aj sa dotknúť. A môžu si samozrejme všetci aj svoj vodný mlynček postaviť, pripravíme tam nejaký materiál základný, no a môžu majstrovať. Alebo môžu doniesť z domu hotový mlynček. Všetci, ktorí budú mať záujem, budú zaradení do súťaže a samozrejme porota vyhodnotí najkrajší vodný mlynček. Takže to je také zhmotnenie tej vody. No okrem toho, tak už som spomenul, že keďže tam bol pivovar, varilo sa z dobrej vody, tak pivo tam variť nebudeme tento rok ešte, tohto roku, ale bude sa tam variť z dobrej vody a to budú fazuľovice, držková, guláše, takže ľudia budú môcť aj touto formou tú vodu ochutnať. No a stále sa vraciam k tým deťom, keďže je to podujatie pre rodičov s deťmi a deti s rodičmi, tak prvýkrát tam ľudským hlasom prehovorí aj vodník Šľupko z Necpalského potoka, ktorý ako sa bude potom deťom venovať. Takže ani ten nemal problém prísť. Tak ten, keď počul, že toľko dobrých detí príde, tak povedal, že on teda tým ľudským hlasom prehovorí. No a ešte taká atrakcia, s ktorou prišiel pán starosta, lovíme v čírej vode, všetci zaujímavcovia, ktorí, teda kým bude dostatok rýb v potoku, si môžu uloviť vlastnú rybu, vlastnoručne. Tak to je skvelé. Teraz, keď hovoríme o tom, že tam bude aj tá ochutnávka vody, tak pán starosta, zaujíma ma možno opäť z takého laického, diváckeho pohľadu, ako sme na tom s pitím tej čistej vody. Už sme sa naučili piť vodu, lebo ja keď sa to zoberiem zo svojho pohľadu, väčšinou siahame po minerálkach, nakupujeme to v obchode a podobne, nevieme, aké tu máme bohatstvo, ale keď nám treba z doma vypnú na pol dňa vodu, tak sa ideme všetci zblázniť, vtedy si uvedomíme, aké bohatstvo naozaj máme, ale či sme sa už naučili trošku naozaj vážiť si to, čo máme a keďže hovoríme, že máme najkvalitnejšiu vodu, či po nej aj siahame? No, ja si myslím, že áno. Ja to vidím na vlastnej rodine, že nielen doma, ale aj tie deti v tej základnej škole začínajú piť tú čistú vodu. Sortiment tých nápojov ochutených v tých obchodoch je strašne veľký a možno je to dobre, že ľudia prichádzajú na chuť tej čistej vode, ktorá je skutočne zdravá, je naša a je z tej Veľkej Fatry. Výborne. Poďme aj k ďalšej téme, čo bolo vlastne to medobranie. Hovorili sme teda, že sa tam bude vzdávať hold teda aj našim včelárom. Neviem, či je to tak, alebo aspoň nedávno to tak bolo. Tá situácia sa zrejme nezlepšila, že to včelárstvo dnes nezažíva práve ružové časy. Čiže aj toto je taká skvelá myšlienka, aby sa teda trošku dali do povedomia, akým spôsobom sa teda budú oslavovať včelári. Tak včelárov je zase pán starosta, tak ten o tých včelách povie viacej. Konkrétne osobne ste včelárom? Áno. No tak povedzte. Koľko, ani neviem koľko. Ja nie som včelárom dlho. Ale od začiatku, ako som sa začal venovať tomuto koníčku, tak absentovala mi taká nejaká myšlienka propagácie tých včelárov, hlavne aj ich práce. Samozrejme aj toho medu. Lebo med, ktorý tu vyprodukujeme, pokiaľ je to z čistej prírody, z čistej vody, lebo aj tá včielka potrebuje tú vodu, tak vieme, že je to kvalitný, je to chutný med z Veľkej Fatry. A tá práca včelárov sa tak nejak zaznávala, málo sa o nej vedelo, čiže my sme pred 3 rokmi začali v obci organizovať také mini podujatie, Necpalské medobranie, kde by prišli predávajúci predávať všelijaké výrobky, navarí sa gulášik, spraví sa nejaká prednáška, buď odborná, alebo pre laickú verejnosť. Doniesol sa presklený úľ, aby tie deťurence vyšli, že áno, toto je robotnica, toto je tá kráľovná.
Takže začali sme pred 3 rokmi, potom sme sa dali dokopy s Jankom Farským a už to podujatie bude troška o inom. A mali ľudia záujem o včelárstvo? Ja si myslím, že áno. Nastal taký teraz tak troška včelársky boom. Možno je to aj vplyvom, že v podstate v Banskej Bystrici existuje odborná škola, ktorá vyučuje včelárov. Môžem povedať, že teda aj ja som absolvent a slovenskí včelári sa vo svete nestratia a skutočne majú dobré meno. No ale ide o to ukázať tú prácu tých včelárov. Ukázať tú prácu, že čo treba, aby vznikla tá lyžička toho medu. Vidíme to na tých fľašiach, že keď si dá človek lyžičku medu do čaju, že tá včielka musela nalietať 12 000 kvetov, aby tú lyžičku doniesla. Čiže v zdravej prírode, zdravá voda, zdravé včelie výrobky a včelí med. A predpokladám, že to nebude v tú sobotu 2. júla len o tom, že budú návštevníci ochutnávať med? Nie, tak tam je to samozrejme aj z tejto oblasti, keďže je to medobranie, tak tých aktivít tam oveľa viacej. Taká vzdelávacia časť, tá bude prebiehať v podstate od 10. hodiny až do nejakej 16. ak sa nemýlim, v prednáškovej miestnosti, ktorá je vytvorená, alebo bude vytvorená v základnej škole, ktorá je súčasťou toho areálu, toho podujatia. Budú prebiehať od 10. hodiny prednášky o včelárstve aj pre laickú, ale aj pre odbornú verejnosť. Čiže každý, kto bude mať záujem, tie témy sú zverejnené na internete, môžu sa týchto prednášok zúčastniť a môžu proste sa vzdelať v tejto oblasti. No okrem toho samozrejme, keďže sme si vedomi toho, že ten turčiansky med z tohto úžasného podhoria Veľkej Fatry je kvalitný, je dobrý, tak chceme ešte viac ho zviditeľniť, preto je tam aj súťaž o najlepší turčiansky med a najlepšiu turčiansku medovinu. Odborná porota vzorky ohodnotí, vyhlásime víťazov, odovzdáme poháre. No a keďže to včelárstvo v tejto našej turčianskej záhradke je na takej úrovni, na akej je, tak včelia kráľovná, ktorá doteraz 1000 rokov putovala celým Slovenskom, ako náhle objavila Necpalia Veľkú Fatru a niekoľko rokov zisťovala, že skutočne je to tak, ako tí ľudia hovorili, je to najkrajšia krajina, turčianska záhradka, je tu najlepší med a najšikovnejší včelári, tak sa rozhodla, že tu už zostane po tých 1000 rokoch, po 1000 rokoch a tu vyhlási svoje kráľovstvo včiel a kryštálovej vody. Čiže o 13. hodine aj so svojím sprievodom na kočoch dorazí do Necpal, no a tam sa to všetko udeje. To je zlatý klinec. Áno, to je práve tá čerešnička na torte, áno, o ktorej som hovorila. My sme sa bavili aj o tom, že možno, že práve týmto podujatím, alebo teda sme tak s pánom Farským hovorili, že by mohol byť práve 2. júl možno nejakým takým neoficiálnym štátnym sviatkom, alebo minimálne našim sviatkom, našim regionálnym sviatkom, že ho budeme oslavovať, že budeme mať takú vlastnú autonómiu. To s tým počítame. Žiaľ Bohu, nepriniesol som vlajku, ale tu na plagáte ju vidno. Toto je vlajka, kráľovstva včiela, kryštálovej vody do Turčianskeho kráľovstva. Žltý je med, zelená je krajina, modrá je voda. A toto je portrét. Takže 2. júl sa zapíše do dejín nášho regiónu jednoznačne. Toto sú symboly štátne tohto kráľovstva. Takže tak to bude. No. Zobralo sa to naozaj vážne. Teraz, keď dám priestor vám, pán Hárani, hovorí sa tu, že ideme v podstate vzdávať hold včelárom, ideme oslavovať vodu. Vy ste tu teda za jaskyniarov, ste tu za turistov. Treba ešte stále nejakým spôsobom aj v podstate oslavovať alebo hovoriť o tých krásach našej prírody, alebo je už dosť ľudí a vedia o tom? No, takýchto ľudí stále nie je dosť a hlavne keď sú nejaké podujatia, troška odskočím, aby som to priblížil, že ako to vyzerá, keď je stav turistiky a jaskyňarstvo ešte ako tak, ale tá turistika je v zúfalom stave, čo sa týka nejakých podujatí organizovaných, keď sa robia nejaké celoslovenské podujatia, tak to skôr pripomína zraz geriatrikov ako turistov, lebo tam ten vekový priemer sa brutálne posúva dohora, ale lebo dosť mladí ľudia sú proste naviazaní na svoje také egoistické chuťky, majú že len sami, ale vďaka aj takýmto podujatiam ako Turčianske medobranie a Vodosláva
sa nám začína dariť a vďaka aj propagácii vydávame časopis, už prakticky 7. ročník Jaskyňa a hory. Každoročne ročenka, donesol som na ukážku rok 2014-2015. Tieto ročenky vychádzajú vždy po uplynutí roka, ktoré zhodnotia a zhrnú celkovú činnosť turistov a jaskyňarov v oblasti Turca a proste, kde sa propaguje táto činnosť a aj vďaka tomuto prostriedku tlačovému, tak sa pomaly ale isto vzrastá členská základňa aj záujem ľudí. No a vidno to aj na tomto podujatí, že to jaskyňarstvo zasiahlo, že proste tí ľudia volajú nielen z Turca, ale aj z okolitých regiónov a je záujem. Takže je to dobrá vec, je to super vec a mňa oslovilo hlavne, keď Janko prišiel za mnou, tam mňa oslovilo to, že je to po slovensky, že žiadne proste sprofanované názvy, ktoré už fakt sa nám snie grga niekedy, už je to proste sami zahraniční, sami po anglicky a tak ďalej. Toto je konečne niečo práve slovenské, slovanské by som povedal a turčianske v prvom rade pre nás. Takže je to úžasné podujatie, je to naozaj vec, ktorá konečne troška viac rozpohybuje tú širokú verejnosť a ja verím tomu, že možno aj 1000 rokov to dá, ak všetko dobre pôjde. No bodaj by to tak bolo. Na generácie ďalšie. Pardon, ja by som ešte trošku doplnil, lebo o tom sme nehovorili. Okrem toho, že tá turistická časť pôjde po povrchu na Borišov, pôjde do podzemia Blatnickým krasom, tak ešte obidva kluby budú mať priamo na podujatí aj svoj stánok, kde zase sa budú môcť návštevníci zoznámiť s činnosťou obidvoch klubov, s aktivitami. Tam ide práve o to, aby videli, že sú možnosti. Tam sa bude propagovať alebo zviditeľňovať aspoň troška, aká výstroj, aká výzbroj je používaná v jaskyniach. Okrem týchto vecí už posledné 3 roky tiež robievame podujatia po školách, robíme prednášky, ako je Decká sú hotové, lebo dosť veľa ľudí, by som povedal viac, ako je zdravé, ľudia netuší, koľko tu máme podzemných krás a niektorí netušia, koľko máme aj tých nadzemných krás. A veľa ľudia nebolo ešte ani len omylom a nevedia, ako sa volajú tie kopce niektoré dookola. Takže je naozaj nutné a potrebné, aby sa táto činnosť vyvíjala a začína to od tých deciek a proste na týchto stánkoch konkrétne v Necpaloch toho 2. júla, tak tam budeme sa snažiť, aby tam bol naozaj čo najviac približená tá turistika, jaskyňarstvo, úzly, výstroj, výzbroj a tak ďalej. Bude taký spoločný stánok a ja verím tomu, že ľudia zase sa niečo viac dozvedia a ich to posunie dopredu. Ak môžeme, bude tam ešte jeden stánok, s ktorým proste príde správa Národného parku Veľká Fatra, kde zase budú propagovať pracovníci alebo zamestnanci tohto parku. Národný park, jeho krásy, jeho zase možnosti a vlastne všetko o Národnom parku, čo by návštevníci mohli a mali vedieť. A plus o 10. hodine zase v prednáškovej miestnosti v základnej škole. A to by som chcel divákov pozvať, lebo to bude určite veľmi dobré a zaujímavé, lebo ja som takéto prednášky už videl. Pán Juraj Žiak zo správy Národného parku Veľká Fatra predstaví 10 naj Národného parku. To znamená, že to bude tá topka, čo návštevníci môžu vidieť, zažiť v Národnom parku. Takže o 10. hodine pozývam. Tak to je úplne skvelé, lebo naozaj na jednej strane bude sa sláviť voda, budeme vzdávať hold včelárom, pribudne nám množstvo turistov, teda verme tomu, že to tak bude. A okrem toho v podstate neodmysliteľnou a neoddeliteľnou súčasťou teda našej krásnej turčianskej záhradky sú aj zvieratá. A teda predpokladám, že aj o tomto bude to podujatie? Tak zvieratka sa zjavia v niekoľkých formách. Zvieratka už vlastne na všetkých podujatiach, ktoré sme postupne v
takejto viac menej zostave približne robili. Sme zvieratka deťom a samozrejme ich rodičom predstavovali, pretože tak ako málo kto z nás naživo videl orla priamo niekde v hniezdi, tak dnešné deti skoro, neviem to percentuálne vyjadriť, ale je to maličké percento, ktoré naživo videli niektoré domáce zvieratka, hospodárske, pretože aj takouto formou zase chceme tú živú prírodu deťom a aj rodičom priblížiť. Takže bude tam výstava vodnej hydiny, to súvisí s tou vodoslávou a okrem toho tam bude výstava domácich a hospodárskych zvieratiek, tak deti sa majú na čo tešiť. No a samozrejme budú tam koníky, poníky, na ktorých sa deti môžu aj povoziť, ktoré tam budú v podstate preto, aby zažili ten živý kontakt so zvieratkom, aby sa naozaj mohli s ním zblížiť, povoziť. No a okrem toho, no to je zase zaujímavé, bude tam aj taká mini výstava nádherných psov, chrtov a budú aj ukážky, v podstate simulácia lovu chrta na zajaca. Takže to je úplná novinka, hoci to ešte nevideli. Takže to je ďalšia skvelá pozvánka. Okrem toho, veľkou súčasťou tohto podujatia, ako tu mám napísané, bude aj muzikánska paráda, pretože od rána až do večera to tam bude žiť teda aj spevom, hudbou, snáď aj tancom, čo sa týka návštevníkov, teda myslím. Takže čo všetko je teda pripravené, má ísť o, povedzme, že veľký festival ľudovej a folkovej hudby. Nemusíme teda povedať, alebo teda neviem, že či vieme, hovoríme o 5 ľudových a folkových hudbách, či konkrétne budeme spomínať, ktoré prídu. Tak to v podstate je 5 ľudových hudieb a 3 folkové zoskupenia. Festival nie je tak veľký, ako je dlhý, od 10. do 10. Ale tam práve nám ide o to, keďže je to sviatok a sú to sviatky, tak tam naozaj akože musí byť dobrá nálada, musí tam znieť hudba, spev. Okrem týchto ľudových hudieb a folkových zoskupení sa zase ako tradične na našich podujatiach vystúpi aj detský folklórny súbor Turiec. Detičky sú nádherné, zlaté. Takže toto všetko sa bude diať naozaj tých 12 hodín, v podstate to bude prebiehať. V podstate ľudové hudby a folklórny súbor budú od 10. do 17. a od 18. do 22. zase pôjde folk. A tam si myslím, že tá slovenská folková špička, takže oplatí sa prísť zase aj to pozrieť, popočúvať, zabaviť sa. Čiže to ste mi už rovno odpovedali aj na tú moju otázku, čo bude teda pripravené aj potom zotmení. Čiže ľudia sa nemusia báť, zábava tam bude teda naozaj až... No do tej 10. Kým nás nevyženú z Necpal, tak my neprestaneme. Čo zrejme nehrozí. Pán starosta, vás sa chcem opýtať, či sú aj teda obyvatelia vašej obce pripravení na takéto podujatie? Či očakávajú teda tých návštevníkov s otvoreným náručím? Tak určite si myslím, áno. Po tých 3 ročníkoch takého komorného toho medobrania, konečne to medobranie troška dostane cvenk a každý, kto príde do Necpal, je vítaný. Nech sa páči. A nakoniec vaša obec si to určite aj zaslúži, pretože tam má skutočne čo ponúknuť. Povedzme už pani na záver možno iba takú... povedzme také, možno skúsme motivovať ešte takých, ktorí váhajú, ktorí nevedia, čo budú toho 2. v sobotu robiť od rána. Prečo by mali prísť práve na toto podujatie? Lebo možno bude organizované aj nejaké ďalšie, ale prečo by mali prísť práve do Necpal? Tak ja si myslím, že mali, alebo mohli by tam prísť práve rodiny s deťmi, aby naozaj tie detičky zažili jeden perfektný deň, kde pre nich je pripravené ako kopu tých atrakcií, ktoré sme už vymenovali. Plus, ale samozrejme, ako nezabudli sme ani na dospelých, tak budú tam gurmánske špeciality, nápoje, najmä voda, ale aj iné nápoje. No, okrem toho nehovorili o tom, že bude tam v podstate taký lukostrelecký areál vybudovaný, takže budú si môcť ako celé rodiny aj z lukov zastrieľať, toto si môžu vyskúšať. No a ešte aby sme nezabudli, bude tam aj trh výrobkov remeselných? Áno, o tom sme ešte nehovorili. Bude tam trh remesiel a ľudového umenia, takže zase môžu si zase niečo pekné a hodnotné zakúpiť, alebo sa len tak pokochať, lebo budú tam v podstate aj ukážky, tvorby. No, ešte sme nehovorili ani o tom, že vlastne jedným z organizátorov je oblastná organizácia cestovného ruchu Turiec Kremnicko. Tá tam bude mať tiež aj svoj stánok a tá v podstate zastrešuje alebo
propaguje tento región Turiec-Kremnicko a bude aj propagovať zľavovú kartu, čiže návštevníci sa dozvedia o tom, aké zľavy kde môžu dostať, môžu si zakúpiť tú zľavovú kartu, zoznámia sa s ňou. Takže aj toto by mohlo byť jedným z motívov. Ale najmä, ako bude tam super atmosféra, bude tam dobrá zábava, bude tam kopa zážitkov, takže ja si myslím, že tí ľudia neodľutujú. Pán Áraník? Ja som zabudol ešte jednu vec povedať. Všetci účastníci, aj turistické akcie, aj jaskyniarskej akcie, obdržia účastnícky list, veľmi pekný, veľmi vkusný, ktorý sa nám podarilo s Jankom Farským vytvoriť. Takže sú takí určití ľudia, viem, že je taká skupinka, ktorí priam sa trasú za takýmito veci ako účastnícke listy, označky a tak ďalej. Tohto roku oznaky asi nebudú, ale na rok to môžeme napraviť, ak to bude mať úspech. Ja verím tomu, že to bude mať úspech. Takže začíname vkusnými účastníckymi listami. Takže tí, čo sa prihlásia na podujatie, tak každý jeden dostane na meno účastnícky list. A na rok snáď aj viac. Skvelé. Pán starosta? Tak tých ťahákov je veľa. Hej. Či už, ja neviem, chci toho vlastnú rybku, alebo vytoť si svoje kilo medu. Ja ako včelár by som pozval ľudí na apiterapiu, je to liečenie nad úľmi. Bližšie budú oznámené potom už necpalok, takže teším sa na všetkých návštevníkov a stretneme sa 2. júla v Necpaloch. Výborne, ale ešte predsa len posledná otázočka. Takéto podujatie bude sa to konať v rámci celej obce. Vždy je závislé od počasia. Páni, je to zabezpečené zhora? Tak na slogáne, že pred nikým necúvneme ani pred počasím. Počasie sa koná za každého, podujatie sa koná za každého počasia. Veríme, že ak nebude super, tak bude aspoň dobré a vlastne všetko sa udeje za každého počasia. Takže ako veríme, že tí ľudia prídu, aj keby nebolo nejaké úžasné počasie, keď bude aj trošku pod mrakom, lebo v podstate ten program to vynahradí. Takže za každého počasia sa zídeme v Necpaloch a viete, voda vodu nezabije. Budeme tam. Ja ťa môžem ako ubezpečiť, že ja som objednal dobré počasie, takže všetko je zariadené. Takže je to vybavené. Je to vybavené. Pri dobrej myšlienke tam musí výjsť. Presne tak. Ja si veľmi vážim, pani, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia, teda, že aj naši diváci mali možnosť teda vypočuť si, čo všetko sa teda v rámci toho jedného dňa chystá, pretože skutočne už aj za seba musím povedať, že počas jedného dňa je pripravených toľko akcií, ako ostatní by to možno nezorganizovali ani za celý mesiac, pretože skutočne tá ponuka je taká bohatá, že až sa bojím, že či ten návštevník bude mať možnosť byť pri každom jednom z toho. V každom prípade, milí diváci, bola by škoda nechať si ujsť takéto podujatie už len keď hovoríme o tom vyhlásení Turčianskeho kráľovstva včiel a čírej vody, pretože byť pri takomto historickom kroku sa naozaj oplatí. Takže pani, a hlavne teda vám prajem, aby prišlo čo najviac ľudí, aby sme tú vodu, aby sme ten med a aby sme aj tých turistov patrične oslávili tak, ako sa patrí, a aby sme naozaj všetci pochopili, akú krásu máme teda v tomto našom Turci, v tejto našej turčianskej záhradke. Takže prajem vám len teda to krásne počasie a ešte viac ako 2500 ľudí. Určite oveľa viac. Ďakujem vám veľmi pekne, milí priatelia. Toto bola pre vás pozvánka a ja verím, že vás to dostatočne motivovalo a 2. júla si nájdete cestu aj do našej krásnej obce Necpali. Takže majte sa krásne a dovidenia.